To nie je tak. Máš na to, ideš cvičiť dneska? Hej, ale mám chrbát, no tá vypadne. Dáme vám update po 3 mesiacoch, čo sme necvičili. Trošku sme sfúkli. Ukáž ty, jak môžeš kúť. Ja sa zväčšala hlava kus. No, Paťo. A ja som premýšľal. A Paťo, ty čo? Ja sa niečo stalo. To nie je video, to je psychiatrii, záznam. Stalo sa zranenie pred týždňom, Tibor umrel. Tibor skočil šipku. Každý dajte do komentu, rest in peace Tibor. Na čo mi je cvičiť nohy? Keď tu zapájaš nohy. Tu zapájam nohy. Cast out this question, push the fuck around. Blindsided, beaten, locked up and bound. I was thought I was human, but maybe I was wrong. Been treated like an animal since the day I was born. The wolves that I wear are like the crown upon a king, so heavy they lie with all the pain that they bring. My life is full of glory, but for what I never know, I've been down into the fire, is to reap what I sow. Like a moth to a flame. Najlepší deň si treba dať znovu tu. Čuješ? Poďme aj vypresne taký stav. Dobrý to je cvik, nie? Dobrý cvik to je. No, tak poďme do toho. A nie na rovno teraz si benčoval, ty geju. Ty si prdol? Ja viem, čo sme natáčali 3 mesiace. Lebo sme si dali off-season. Sme prestali pichať a museli sme si dať naspäť svoje levely. Teraz, ak začíname natáčať, tak dávame životnú formu. Stay the same, girl. I know you on either end. I know that we were falling there for a time and then fall again. For a while they're taking more and more guns down this great aside. I know it's a lie. Zákryci, jak štenia. No potom, však idem. Teraz je rád na majstra. Poď. Ešte. Hop. Poď. Ešte dva. Ešte dva. Hop. Choose another way. I ain't trying to do what everybody else doing, just cause everybody doing what they are doing. Neznášam ho. Nikdy som ho neznášal. A čo si bol za metu? To hej, to je také, nemám ťa rado, to som ti dali. Treba si nájsť kamoša, s ktorým budete cvičiť a zároveň sa s ním pretekať. Vďaka tomu budete rásť, no ale kedy sa s ním baviť, nájdem iba dole vodou, takže...
Dík. Vyskúšať rád to ísť? Ťažké, nie? Musíme... Čo? Každý druhý človek ho fitku.